Oče, v túto chvíľu do vašich rúk kladám silu. Je to sila nevšetná. Cez tie ruky apoštola, ktorý vždycky sila bola, cez tie nás on požehná. Príďte z neba, Duchu Svätý, požehnaj ľud s tebou, Svätý, tu, cez ruky svojho kňaza. Nech nový deň pre nás svitne, nech zbudí tých, čo sú vo tme, tvoja božská oáza. Ďaká vám, pán apoštolský protonotár, že ste prišli medzi nás. Cíťte sa tu medzi nami ako otec, pastier, kňaz. Bošáckou dolinou nesie sa zvonov hlas. Každému hovoria, že prišiel medzi nás náš vzácný, milý kňaz. Vítajte v našom a tiež vo vašom Božom chráme, na mieste, kde 16 rokov znel váš hlas. Dnes všetci radosť máme, že prišli ste medzi nás. Táto chvíľa je Boha spravodlivosti slov Krista, že cirkev bude riadiť sila Ducha Svätého, že nepremôžu byť mocnosti pekla a sveta, lebo Boh je Pán ze smíru i sveta celého. Sme vďační Bohu, že práve z našich rúk môžeme prijať túto sviatosť Ducha Svätého. Tak, ako naši rodičia cítili do tých vašich rúk, tak i my cítime pri dare Ducha Svätého. Milý náš pán farár, vaša excelencia, apoštolský protonotár. Mene všetkých farníkov Bošáckej farnosti, najmä mene našich birmovancov, ich birmovných rodičov, vás medzi nami čo najsrdečnejšie vítam. Tešíme sa opäť z vašej návštevy. Keď ste od nás náhle koncom marca v roku 1971 museli odísť, bolo to pre farnosť veľmi ťažké a bolestné. Dnes máme radosť z vašej návštevy o to viac, lebo prichádzate ako apoštolský protonotár. A vy ste našim deťom slúžili sviatosť birmovania. Ako ste nás sám pripravovali na túto sviatosť, tak sú tieto naše deti pripravené na prijatie daru Ducha Svätého. Uvedomujeme si, že v dnešnej dobe túto sviatosť posvetenia o viere mladí kresťania veľmi potrebujú. Aj keď je už iná doba pre cirkev, ako bola vtedy, keď ste nás vy pripravovali na túto sviatosť, ale cirkev musí stále bojovať najmä proti vieru. Väčšina z tých, čo ste nás sám pripravili, zostala verná cirkvi a Kristovi. O čom je vás presvedčia aj tie naše deti, ktoré sa tešia na prijatie sviatosti vymohli. Vymohli rodičia spolu s rodičmi sme venovali pozornosť vedomostia našich vymohli, ale im nutné za nimi. Chceme ísť naďalej príkladom vo viere a láske Bohu a cirkvi. Vám ich dnes odovzdávame a prosíme, aby ste ich posilnili udelením sviatosti birmovania. Za vašu lásku vás uisťujeme, že i naďalej sa za vás i my modlíme. Nech vás Pán, Majster Ježiš Kristus, posilňuje a ešte veľa rokov udržuje v zdraví po vašej ťažkej práci. Pochválený buď Ježiš. Prešli časy, už je to hodne rokov a teraz s radosťou môžem pozrieť na vás,
ďakovať vám za vaše privítanie, ale v prvom rade musím vám tlmočiť pozdrav nášho najdôslednejšieho pána biskupa, ktorý bol ako určený, aby sem on prišiel birmovať, ale dostal pozvanie do Ríma, musel odísť, a tak kto bude, kto pôjde za ním. No tak padol noc na mňa a no, pýtal sa ma pán biskup, či pôjdem rád. No pravda, že pôjdem rád. Dobre, aj z Ríma ešte, keď telefon váš kardinál, telefon vám, tešíte sa? Teším sa. No ja sa teším z toho. Jo, pán biskup má radosť z toho, že môže urobiť radosť druhému. A tak, to je tak vzájomná spoločná radosť, že po rokoch znova sa takto stretáme. No, už zostavnutý, keď som sem prišiel, mohol som ako sa hovorí ešte vršky preskakovať, teraz by to už tak nešlo, ale ďakovať Pánu Bohu ešte vždy, môžem sa postaviť, konať si svoje povinnosti, veď aj s námahou, ale predsa túto príležitosť, kde na moje zvolenie a zvolenie spolu bratov mojich príde Duch Svätý, a potom pri sviatosti birmovania rovno Duch Svätý vstúpi do duše našich birmovancov. No to je, a to priateľstvo je sveta. To je vec Božia. Tam človek je nástrojom, ale tú prácu v duši, to je tú prácu koná Boh, Duch Svätý, tretia božská osoba. A to je to zvláštne, že Boh sa dáva do rúk človeka. A človek akoby rozkazuje Bohu a Boh poslúcha. No, keď vie poslúchať Boh nás, poslúchajme aj Jeho, a tak podstatou aj tieto sviatosti birmovania je, aby sme boli posilnení v poslušnosti, v službe Pánu Bohu a v to nachádzali radosť, pokoj duše, také rozvinutie s radosťou slúžiť Bohu aj ľuďom a z tohto má potom aj Pán Boh radosť. A bude to pre nás všetkých dobrým svedectvom aj pre tie chvíle, keď raz budeme stáť pred súdnou stolicou Božou. Pán Boh vám zaplat a teraz v zbožnosti pekne sa pripravíme na slávenie najsvätnejšej obety duše svätej a medzi tým na sviatosť birmovania. Thank you.
spoločenstvo Ducha Svätého, nech je spolu všetkým. I s Duchom Tvojim. Bratia a sestry, i keď sme pripravení na prijatie sviatosti birmovania, pripravení sme sviatosťou birmovania na prijatie Pána Ježiša, aj birmovanci, birmovní rodičia, príbuzní, predsa každý okamih náš je nám zásny, kde môžeme povedať, vyjadriť, že nás trápi, bolí, keď sme sa previnili, lebo je to prejav lásky, tak aj v tomto duchu predstupujeme pre dobrého Pána Boha, prosím, aby nám odpustil, očistil dušu na to, aby sme takto mohli veľkou zbožnosťou a duševným užitkom zvládli najsvetlejší pomysl. Ponúkneme teda svoje. Pane Ježišu, Duch Svätý nám ukázal, že Ty si vyvolený Boží, Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Ty si prislúbil Darinka Svätého všetkým, čo mu svedčí do Tvojej pravde. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Svojím slovom nás poučuješ, aby sme vyznávali jedného Boha v troch osobách. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Nech sa zmiluje nám všemohúci Boh, nech nám nejaký odpustí a privedie nás do života večného. Amen.
Všemohúci a večný Bože, veď nás stále po ceste spási, aby sme aj my, tvoje pokorné ovečky, došli do nebeskej vlasti, kam nás predišiel náš vznešený pastier Ježiš Kristus, ktorý je Boh a s tebou žia kráľuje v jednote s Duchom Svetým po všetky veky vekov. Čítanie zo skutkov apoštolov. Peter, naplnený Duchom Svetým, prehovoril. Vodcovia ľudu a starší, ak nás dnes vyšetrujete pre dobrý skutok, vykonaný na chorom človekovi, ako sa totiž uzdravil, vedzte všetci a celý izraelský národ. V mene Ježiša Krista Nazareckého, ktorého ste vy ukrižovali a ktorého Boh skriesil z mŕtvych, v jeho mene stojí tento človek pred vami zdravý. On je kameň, ktorého ste vy, stavitelia, odhodili, no on sa stal kameňom uhelným. A v nikom inom nie spási, lebo pod nebom nie iného mena, daného ľuďom, ktorom by sme mohli byť spasení. Počuli sme Božie slovo. Milovaní, pozrite, akú veľkú lásku nám daroval Otec.
Voláme sa Božími deťmi, ani my aj sme, ale svet nás nepozná, pretože nepozná je. Milovaní, už teraz sme Božími deťmi a ešte sa neukázalo, čím budeme. Vieme, že keď On zjaví, budeme Mu podobní, lebo Ho budeme vidieť takého, aký je. Počuli sme Božie slovo. Ježiš povedal, ja som dobrý pastier. Dobrý pastier dá život za ovce. Najatý strážca, čo nie je pastierom a ovce nie sú jeho vlastné, opúšťa ovce a uteká, keď vidí prichádzať vlka. A vlk ich trhá a rozháňa. Najatý strážca uteká, lebo je nádeník a nezáleží mu na ovciach. Ja som dobrý pastier. Poznám svoje ovce a moje poznajú mňa. Ako mňa pozná Otec a ja poznám Otca. Aj svoj život položím za ovce. Mám aj iné ovce, ktoré nie sú z tohto ovčinca. Aj tie mi treba priviesť a budú počúvať môj hlas a bude jedno stádo a jeden pastier. Otec ma preto miluje, že dávam svoj život, aby som ho znova dostal. Nik mi ho neberie, ja ho kladiem dobrovoľne. Má moc dať ho a má moc znova si ho vziať. Takýto príkaz som dostal od môjho Otca. Počuli sme slovo Pánovo. Otec apoštolský protonotár, môj predchodca v tejto bušárskej farnosti, brat môj Kristu. Dovolte mi, aby som vám predstavil plody lásky tých, ktorí ste sám v tejto farnosti pred 20 rokmi učil, viedol k Bohu, učil milovať Boha. V tejto jedinečnej, krásnej chvíli na nedeľu dobrého pastiera chcem vám predstaviť 120 birmovancov tejto farnosti. Chlapcov a dievčatá, ktorí sa z 96% pripravovali už od druhej triedy na tento okamžik. Teda je to vysoké percento tých, ktorí aj za ťažkých čias tejto farnosti učili a milovali Ježiša. Tento okamžik je preto pre nich tým vzácny, že chcú prijať sviatosť birmovania, aby mohli štafetu viery svojich otcov podať tak krásnu aj svojim deťom, keď príde čas. Preto vás, ich mene i ja, prosím, vyslúžte im túto veľkú sviatosť sily, milosti Ducha Svätého. Nech táto bošácká farnosť robí naďalej i vám, ako riaditeľovi biskupskej kancelárie v Nitre, radosť,
Nech táto bošiacka farnosť je stále na jednom z popredných miest duchovného života našej nitrianskej diecézy. A ja snáď mám ešte tú možnosť vám slúbiť, že táto farnosť, keď bude takto pokračovať ďalej, toto splní a zachová. Preto vás prosím, ujmite sa teraz vy slova. Ako ich dobrý otec, povedzte im slovko povzbudenia. Je to radosné počúvať takúto správu. Tak ja som vedel o tom veľmi dobre, že vás tam pána, čo koná, dobre koná a dôkladný koná. A som veľmi vďačný pánu Bohu, že za tých 20 rokov mali ste tu vynikajúci kňazu, ktorý na vysokú úroveň duchovného života vyviedli takú farnosť. Patrí Bošiacka farnosť najväčšie farnosti na Česku. Medzi 150 farnostiami málo by bola za tých, ktoré by prevyšovali vernosťou a horlivosťou. A sviatosť milovania udelovaná na nedeľu dobrého pastiera, to tá ukazuje vyvietaný na prácu Ducha Svetého, z druhej strany na prácu dobrého pastiera. Isté dobrý pastier je to mladé pani, ale dobrý pastierov ste tu Maria máte. A to je veľká milosť od Pána Boha dávaná tejto farnosti. Ale treba zdôrazniť, že milosť nebola daná na darmo, že ste vedeli pochopiť svojich duchovných otcov, riadiť sa podľa ich pokynov a to teda vidieť aj na veľkom zostupe svätého Jana Boženského a horlivosti prijímaní svätých sviatostí, lebo to je to citlivé miesto, ktoré ukazuje na tú jazdičku v tejto PH, či to povede vyššie alebo nižšie. Prvé riadky, sviatosť smierenia, no to rozhodne prvé neskôr prinesie dobré ovocie aj v rodinnom živote. No ale teraz, má pred sebou už teda akoby svojím rukou, ktorý mám rozstavu pána biskupa a na vašu žiadosť udeliť sviatok milovania. Počuli ste prvom čítaní do skutkov apoštolských, kde sa Peter apoštol vysvetľuje, akým spôsobom prišiel k tomu, že robil zázrak človeka, ktorý sa nevie postaviť na nohy, pozrie ho, to bol takový žobrák, chudák, ktorý sa mi vyskočil dostal, ten človek postihnutý, zrbával tam, kde mal do kostola. A prišiel Peter a Jan, a ten si myslel, no, dostane ho. Peter sa mu hovorí, no, zase sa nieka nemá, ale čo mám tu dielal? Je naša pánča, neni pána Ježiša, vstaň. Chytil ho za ruku, pozdiel, ostatný kúra vlastne môj, ten človek od radosti skalistatoval a tancoval. Teda sviatosť milovania to je obraz v tejto udalosti. Duch Svätý vás chce postaviť na pevné nohy, aby ste neboli hapkaní len tak všelijako, držať sa pevne. Dostali ste Svätý krst, boli ste pripravovaní. To je ako dieťa, ktoré sa učí chodiť. No, chytí ho mamička, otecko a vedie. A majú radosť, že už dieťa urobilo krok, dva, ale je isté. A pomaličky to rastie v tom dieťati, až sa stáva pevný. Túto pevnosť v duchovnom živote, v kresťanskom, katolíckom živote dáva vám Duch Svätý pri tejto sviatosti. Na správnej ceste kresťanského života, aby ste nedali sa umíriť, lebo aj keď ste ešte mladí, ale už skúsujete, že
sú isté vplyvy, ktoré by vás chceli zviesť na nepravé cesty. Zváza televízor, vie, bude tam niečo nie pekné, nebude pozerať. Veď povedom nie. Povedzila Ducha Svetého, aby som sa nedal pomýliť, aby sa mi nezačali nohy triasť. A čo sa nedal zvláta na svet, viete, do života spisu svetého Dominika Sávia, bol taký chlapec ako vy. A keď pochodil do jeho gymnázia, ale ešte teda tu tej starej, ktorý si bol ako náš siedmák. Chlapci ho lákali, poď, tam bol vo výklade, nemal by od nás, poď, poď. On videl, že nie, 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 ostane nám, ja na to chcem zvládať. Ja mám oči na to, aby som mohla zvidieť pánu Mariu. Zlé veci vidieť, ja na to oči nemám. Veď, také množství, nedáť sa zvládať, keď aj ponúkajú všetky také pozlátka. Leskne sa to, leskne, láká to, ale to nie je na nič. Nie je na nič, ale škodí to. Teda, do sviatosti firmovania máte dostať pevnosť, silu, zostať vernými v tom, čo vás vaši rodičia učili, v čom vás vyučoval váš vzácny pán farár, aby to nebolo len počúvanie, ale aby to prešlo do vás vnútra a aby vo vás rástlo to tá náboženská hrdosť, náboženské povedomie. Som katolíkom, verným katolíkom a nepopustím zo svojho. Nech si hovorí, kto chce, čo chce, ja viem, pravdu má len Cirkev Kristova. Pravdu má len ten zástupke, ktorú vedie pápež, ako námestník Ježiša Krista. Pápež, ktorý nastúpil po svetom Petrovi, to je reprezentant pravdy, to je reprezentant toho správneho smeru, na ktorý si nastúpil pri svetom Kriste a teraz, čo by na svoje krídla, máte lietať, ale nedať sa pomíliť. A zdá sa učiť aj prírodopise, keď ako učí starý orol, robie svoje mláďa, oblieta hniezdo a tak ako by volal, no poď, neboj sa, oprobuj sa, už posli, spoláhni sa na svoje krídla. A mladý orol pozerá na toho otca svojho, na tú matku svoju, ako krásne lietajú a probuje dvíhať tie krídla a naraz odhodlá a poďme a už lieta na svojich krídlach. Pevne stáť, ale nebude nikdy sám. Nikdy nebudete sám. Kresťan, ktorý žije po kresťanský, je vždy s polským syn. S takým, ktorý je mocný, nedá sa. Keď sa budete držať viery kresťansko-katolícky, mravnosti, ktorá je vložená do Božích prikázaní, nepomýlite sa. Človek sa pomýli tam, kde sa odchýli od Božích príkazov. Lebo myslí si niekto, že je múdrejší ako Boh, múdrejší ako cirkev, ako Duch Svätý a tam potom to klesá. Lebo človek nemôže nikdy vyrásť na to Pána Boha. Pravda, prichádzajú v živote aj nešťastia, ktoré si nezavinujeme, lebo nežijeme sami, ale vplýva na nás všeličo, všelikdo. Niekedy je tá sila veľmi mocná, nie z našej mravnej slabosti, ale z iných dôvodov. To je iné. Tam nezostaneme my zahambení, lebo aj utrpení ukážeme svoju silu. Však teda tí naši, aj takí slávni mučeníci, no, boli potupení, ale v tej potupe vyrásli na veľkú hodnosť, na veľkú silu, mravnosť, na veľkú osobnosť. Celý svet si ich váži, lebo byli za svoje presvedčenie, za vernosť cirkvi katolíckej pohľadu. Poznáte Tomáša Morusa, anglického ministerského predsedu, ako ten bol lákaný všelijako, no potom hrozbami. Bude to stáť tvoju hlavu, ak mi sa nepoddáš kráľovi, ktorý
potupil svoje manželstvo a odvrhol pápeža a sám sa vyhlásil za pápeža. A ešte nejaké iné úchylky. A chcel, aby aj jeho ministerský predseda mu povedal, áno, kráľ, dobre robíš. A ten povedal, nie, kráľ, nerobíš dobre. Kto sa protiví cirkvi, protiví sa Boha, to nemôže dobre robiť. Za toto bol odsúdený na smrť. Potupil smrť. Ale povedal, dobre, nič sa nestane. Pravda dostane pravdou. A zostala a on v tej pravde vyhlásil na veľkého človeka. Teda, drahí mirmovanci moji, vás, čo vás v živote čaká, to len Pán Boh vie. Ale buďte istí, že nebudete sami. Dobrý Boh bude pri vás, vždy vám podá svoju ruku, aby vás posilil. Duch Svätý vždy usvietí vás rozum, aby ste poznali pravdu, aby ste videli ten správny smer, po ktorom, pod ktorým za ktorým máte kráčať. Nech dobrý Pán Boh vás posilil, aby z vás, ako ste teraz vzali, aby ste si zachovali krásnu hladu tajne spočí rokoch, aby ste nenechali pošpiniť svoju dušu, lebo v krásnej duši je radosť. A tedy je pekný život, keď je radosný život. A Pán Boh vám chce dopriať radosný život, krásny život, teda dáva vám dobrú možnosť, aby ste boli pekní, vzácní členovia Cirkvi Kristovej, tejto veľkej farnosti, vynikajúcej farnosti, aby ste vy uspeli k tomu, že by to, čo vaši rodičia si dokázali doteraz, aby ste vy v tom pokračovali a ešte naopak ešte dvíhali hodnotu tejto farnosti svojím krásnym, zbožným, kresťanským, verným životom. Nedáť sa zlákať na nič, čo by sa protivilo Božiemu zákonu, držať si pevne tento smer. Božou pokračujem. Vždy vám, Duch Svätý pohľadí, ako to podal Svätý Peter, vstaň, vstal a už bol na svojí nohách. A potešil sa, že stojí na svojí nohách. Aj vy na svojí nohách, nie na cudzích. Nech to kdokoľvek je svoje nohy, to sú kresťanské nohy, to sú posvetené nohy. Na to stojte a budete to dobre. No tak teraz, Božom, prikročíme, bude veľmi sviatosť, vyrmovaný dár. Nech dobrý Pán Boh všetkým nám pomáha, aby táto sviatosť bola veľkým obohatením vám, vašim vyrmovným rodičom, vašim rodičom prídomu a aj nám, ktorí vás sprevádzajú. Keď vás krstili, vtedy vaši krstní rodičia i rodičia na miesto vás vyznali vieru kresťansko-katolícku a aj sa osvedčili, že zostanete verní. Teraz už vy sami odpoviete na otázky, ako vám vyhodí, či chcete zostať verný vier, verný pravom pýtam sa vás, zriekáte sa zlého ducha i všetkým jeho skutkom a pokušením? Zriekám! Veríte v Boha Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme? Verím! Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného syna nášho pána, narodeného z Márie Panny, umúčeného a pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Veríte Ducha Svätého, Pána a dárky života, ktorého dnes príjmete, ako ho prijali apoštoli na 50. deň vo Veľkej noci? Verím. Veríte vo Svetu katolickú cirkev, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a život večný? Verím. Toto je viera naša, toto je viera cirkvi. Túto vieru vyznávame, ona je našou slávou, v Ježišovi Kristovi.
Kristovi, našom Pánovi. Milovaní bratia a sestry, prosme všemohúceho Boha Otca, aby láskavo udelil Ducha Svätého týmto synom a dcérám, ktorých už v krste znovu zrodil pre život večný a prijal za svoj. Nech ich Duch Svätý posilní prehojnými darmi a nech ich pomazaním zdokonalí a pripodobní Ježišovi Kristovi, synovi Božiemu. Všemohúci Bože, Otec nášho Pána Ježiša Krista, Ty si znovu zrodil z vody a Ducha Svätého týchto našich bratov a sestry a oslobodil si ich od hriechu. Otče, zošli na nich Ducha Svätého, obhaj tu, udel im Ducha múdrosti a rozumu, Ducha rady a síly, Ducha poznania a nábožnosti a naplni ich Duchom bázne voči Tebe, skrze Krista nášho Pána. Teraz začína samotný úkon firmovania, preto tu začneme odprdu, nech sa páči, nastupne. Na príjmy na dar Ducha Svätého. Pokojí si ťa. Anton. Anton. Príjmy sa na dar Ducha Svätého. Amen. Pokojí si ťa. S Duchom tvoj. Anna, príjmy sa na dar Ducha Svätého. Pokojí si ťa. Thank you.
Maria Correnti, Correnti o Maria. No, exacto, si presenta. Ya, vivi una de las brujas de Dios, o pues que... Viera. Viera, vivi una de las brujas de Dios. Amén. O pues que... En tu control. Thank you.
Maria, prijmi znak daru Ducha Svetého, pokoj s tebou. Maria, prijmi znak daru Ducha Svetého, pokoj s tebou. Ja prijmi znak daru Ducha Svetého, pokoj s tebou. Andrea, prijmi znak daru Ducha Svetého, pokoj s tebou. Amen. Amen.
Thank you.
Pánu Bohu, že sme mohli byť účastní tejto sviatosti veľké, Duch Svätý prišiel sem do týchto priestorov, naplnil dušu každého jedného z vás, aby vás robil schopný zostať verný. Jednou z najbolestnejších spomienok mojich na filmovky je jedna záležitosť, kde jeden môj žiak do susednej farnosti chodil k nám do školy, som bol s ním veľmi dobrý žiak to bol. A keď tam vyhoval tam biskup, tak tento žiak ako schopný vítal pána biskupa. To som našiel ten rán, som sa tedy len cítil, že tak toto pekne znelo z jeho úst. A po nedeli bolo svete náboženstvo, bol to šiesár a som si čítal jednu zadovinu žiakov a učíval, no kde je. No, žiaľi sa povedali, no, že on už nebude chodiť na náboženstvo, tak už mal výmovku, už je konec všetky. No, môžem vám povedať, že toto skutočne patrí medzi moje najdôležitejšie zážitky, jeden z výmovku,
to, čo malo byť začiatkom rozvoja jeho života kresťanského, to sa vlastne stalo ako by hromom, koniec. Mám firmovku a už teraz nepotrebujem nič. Už som hotový, už teraz nepotrebujem ani kniaza, ani sveté náboženstvo, ani sveté sviatosti. Už som skoncoval, lebo už som dostal firmu. A tú firmovku dostal preto, aby sa začala rozvíjať, aby sa začala rásť, aby sa z neho čosi slunce stalo. Ak nebol len takým, no, takým si neužitočným. Vy ste si spomínate z Evanjelia jednu kázeň, ktorú Pán Ježiš povedal o takých finančníkoch, kde pán rozdal svoj majetok svojim dôverníkom, aby išli a probovali za nejakým si spôsobom zgazdovať niečo. A keď išiel ten hospodár pán naspäť, žiadal vyučovanie, tak dostal si toľko a toľko tisícov. Tu máš, pane, toľko som dostal, dvakrát toľko ti prináša. Teda máš tu, teda nie len tvoj kapitál, ale aj úrok úplnej mier. Išiel ďalšie, ktorý dostal mier, takisto dostal som od teba toľko, tu máš, takisto som získal. A prišiel jeden, ktorý dostal teda menšiu sumu, nebol tak schopný, a keď ho predstúpil pre toho svojho, ktorý teda dostal sviatok vývoja, zakopal to všetko a neprinesol to žiadnu užitočnú životu. Preto dostávame túto sviatosť preto, aby mohol ten náš hospodár Boží nieci spôsobom mať radosť toho, že zveril nám jeden kapitál, zvýšený kapitál, to je táto výrobca, veľký kapitál Boží. Ale chce potom počasie vidieť aj, že sa nesklamal vo nás, že nie nadarmo vám zveroval isté odhody, ale aby ste by mohli, teda pani, dal si im sviatosť. Sviatosť výrenia korporát, sveté príjmanie, a ďalšie sviatosti príjmanie, niektorí z vás chlapcov, možno budú kniazy, príjmu sviatosť kniazstva, iní pôjdu do manželstva, príjmu sviatosť do manželstva. To sú všetko nesmierne dali Božie kapitály, alebo môže to povedať pani Nadajci, nemám ozaj, takto som sa nazval, získal som, prišítal som na tento svet, ako úmohe dieťa, ale svojho životu, čo sa stá dobrým a verným dvojím súkromníkom. Toto je naša úloha, takto sa stane. Pane, bez kresťanstva nič o vás nebude. Nič o vás nebude. To, čo ste dostali, či to krstia, ja vás píšal, to vás môže urobiť veľmi cennými človekmi. Teraz dostávame krásne správy, radostné správy, ako naši slovenskí ľudia, kňazi, pajíci, iní dohoská. A držia exercícii, učenia, rozdávajú knihy, všetci pýtajú, Sveté písmo, dajte nám Sveté písmo, chceme sa vzdelávať v tej základnej dobe Božej, Evanjeliu, to je tam základ všetkej zrosti Božej, chcem čítať Evanjelia. Iné príležitosti, keď ešte starý veľký tam, tak už prednášal ktorý mal tam zohnaných tých ľudí z veľkého vodeňu a už im vyprával o veľkosti ateizmu a všetko to vychvaloval, čo hodnotuje Pána Boha. A keď skončil mlčanie, nikto netrieskal, nikto nič nepovedal. A v tom jeden z tých pracovníkov, ktorí tam počúvali, naraz vykričal, Kristus voskres! Kristus stal z mŕtvych! A celá sála jeho odpovedala, áno, Kristus stal z mŕtvych! To má odpoveď ten, ktorý nám hlásal ateizmus.
izbe najvi človek pokojný a pozdesný je aj na Bohu, ktorý prišiel na svet, trpel za nás, ale stál z mŕtvych a jeho zmrtvý smet je zárukou aj nášho života pozemského pokojného a potom aj radostného života, ktorý čaká tých, ktorí sa stanú verní. Tak teda, drahí bratia moji, sa tým moje mladé, mladí chlapci. Aj keď ste teda mnoho počúvali od pána Farára, ale zapamätajte si, niečo, zostaňte verní. Nemyslíte si, že sviatosťou vyhovenia sa skončilo. Sviatosťou vyhovenia sa začína. Teraz rozvíja život váš. Doteraz ste boli ako taký kvietok ešte, ktorý ešte je uzavretý. A teraz sa pomáčne začne rozvíjať ten váš život, aby ste ukázali krásu kresťanského života. Nech vidia vaši rodičia, že nadarmo vás nepribíjajú sa. Nech sú hrdí vaši rodičia krásni, vyrovní, že teda, keď dali ruku svoju na vaše práve plece, berú na vás, za vás zodpovednosti, viem, že tento môj vyrovný syn bude verným katolíkom. Ak nie, potupíte svojho vyrovného otca. On je na to, že dostate teda. Preto dúžem, chcem, aby som mňa teraz bol dobrý, pokudný člen cirkvi Kristovej, chcem zostať verným svetému otcovi, tak pre námestníkom Ježiša Krista, lebo on je zárukou pravdy. Chcem zostať verným dieťaťom pani Marie, lebo ona je moja matka, a ona drží moc okolo svoju ochrannú ruku, a ona ako bolestná matka je patronka národa, aby nezahynul, ako cestovčia držala národnú ochrannú svoju ruku, aby nezahynul slovenský národ, tak aj teraz, aj my mladí, hlásime sa k nej a prosíme, matka patronka naša, ochrannú aj nás najmladších, aby sme pokračovali na dobrej ceste svojich rodičov, aby sme zadržali kresťansko-katolíckej viery, pravou kresťansko-katolícky, aby z nás mali rodičia radosť, aby slovenský národ zvládol vás církvou členov, aby církev Kristova do vás vzrastala. Daj to Bože. Drahí bratia a sestry, v rúste prosmečku Bohu všetko a hodca, a nech je naša modlitba jednomyselná, ako je len jedna viera, nádej a láska, ktorý vychádza z Ducha Svätého.
vedie študujúcich k poznaniu pravdy, dobra a krásy. A obetujúci svoje
aj si svetý, Otče, a právom ťa chváli každé tvoje stvorenie, lebo skrze svojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, mocou a pôsobením Ducha Svätého, oživuješ a posvetuješ všetko a ustavične si zhromažďuješ ľud, aby od východu slnka až tvojho západu prinášal tvojmu menu obetu čistú. Preto ťa, Otče, pokorne prosíme, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou Ježiša Krista, tvojho Syna a nášho Pána, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: vezmite a jedzte z neho všetci, toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac: vezmite a pite z neho všetci, toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Pomáhajú svojim urodovaním u teba. Prosíme ťa, Otče, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev budujúcu na zemi, tvojho služobníka, nášho pápeža Jána Pavla, nášho biskupa Jána, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny,
ktorú si zhromaždil okolo seba a láskou priveď sebe, dobrotivý Otče, všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme naveky radovať z Tvojej slávy, Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dáva svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Na príklad nášho Spasiteľa a podľa jeho božského učenia posmelujeme sa povedať. Bože náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa mena Tvoje,
a Baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu Baránkov. Thank you.
modlíme sa. Bože, Ty si pomazal svoje deti Duchom Svätým a posvietil si ich telom a krvom svojho Syna. Sprevádzaj ich svojim požehnaním a pomáhaj im premáhať všetky protivenstvá, aby svojim svätým životom boli na radosť cirkvi a skutkami lásky urýchlovali jej zveladovanie vo svete skrze Krista nášho Pána. Keď na 6. a 50. dňa Veľkej noci všetci boli naplnení Duchom Svätým, Vaša Excelencia, prichádzame k Vám, aby sme Vám vyslovili čo najúplivnejšie Pánov zadovať za vyslúženie sviatosti, za sprostredkovanie dara Ducha Svätého, ktoré nám svojou zvláštnou silou budú pomáhať šíriť a brániť vieru slovom i skutkom. Vrúcne Vám želáme, nech Pán Boh i naďalej požehnáva Vaše rozhodnutie a konanie, aby ste v dobrom zdraví obdarovali svojich veriacich šírením pravdy, lásky, dobra a pokoja podľa učenia našej Svätej Cirkvi. Zostane pán farár, dovolte nám, vašim duchovným deťom, aby sme nám ten opakovateľný deň, ktorý pre nás učinil Pán, vyjadrili svoje úprimné poďakovanie za to, čo ste pre nás učinili. I keď nie sme dospeli, vieme, že to bola pre vás veľká námaha, no najmä nesmierna zodpovednosť. Chceme vám však slúbiť, že to všetko nebolo márne, že sa budeme usilovať o to, aby vám zasadia zmrka viery na pomocou a pôsobením Ducha Svätého spriečili, aby sme sa stali dobrí, statoční a neokrejní kristiania a katolíci. Prosíme vás, aby ste na znak vďaky prijali od nás túto kyticu kvetov s kúpimým Pánom za Pán. Želáme vám pevné zdravie, radosť farníkov a mnoho mnoho Božieho požehnania. Na záver by som chcel ešte sestrie bratia milí farníci povedať oznámiť. Dnešná nedeľa je štvrtá nedeľa veľkonočná, nedeľa Dobrého pastiera, stredom urobiť voľno, aby sme mohli ísť von. Birmovanci si vonku pred kostolom podľa čísla, ktoré boli mali na birmovku, vyzdvihnú suveníry na pamiatku. Príjmite teraz slávnostné požehnanie. Amen.